ten huláčák, že ja ani nevedela kam. No a či som sa vás dosť nenavolala? Ale Miško bol hluchý. Už nechala som ho tam a ponáhľala sa domov, aby ma 12 po chrbte neuderila. A ty, dvo, kavalieroš, s tebou. Léze buhatu na party, ale samozrejme, veď až do tejto svetlice ma odradili jeden druhý. A neveď ma aj poboskal. Ale zverazíce. A neveď, ten mi tak ruku stisol. 1000 hravov! A či azda nemajú dobrého gusta? Jeden i druhý? Vetroplak. A pán kaprál Beteln teraz odišli? A či ste ho nestretli? Kde ten ide? Skade ruko? Skade noho? Kde ten občitoš? Ja mu hnedky krk vykrútim. Ó, to je kuráž. Viete čo? Sem ruku. Ani nám netreba na prší verbum čakať. Verbumkož je tu. Počkaj, chlape, veď ja tebe ešte krv zachladím. Len čo si ide, uvidíme sa. Na stráni a stavíka. Moja, rozumieš? Moja, ty slavkou star. Počkaj, ja naučím ten obšitoš. Nahnal komu si strachu ten obšitoš. Neboj, mne nem strachu. Ja musím tomu kancaš urobiť. Ty mňa teraz videla ostatný raz. A o hodinu iš ten hozad. Žartujete, Miško? Do rána sa z toho všetkého pekne vyspíte. Ja neopil, nemyslí. Ja neveril, že žena sa má faloš. Čupa čaráčák. Mňa nebudeš viac oklamať. Iš ten hozad. Miško, majte rozum. Zajtra budete rozumnejšie hovoriť. A teraz už s Bohom. Ale toto na dobrú noc. Sabinko, ty môj anděl, ty moja konvalinko. Ja, starý deň, poďte s Bohom. Jo, Ejsaka, moja milá.